Matovič žiada za svoju demisiu odchod Sulíka, Kolíkovej, Cigánikovej a Šeligu a SAS má vrátiť jedno ministerstvo. Prezidentka Čaputová ostala prekvapená, očakávala totiž dohodu, nie nové podmienky. V poslednom čase vieme, že už teda aj vyzvala priamo premiéra Matoviča, aby odstúpil. Demisiu už podal Sulík aj Kolíková. Včera ju oznámili Gröling a Korčok a dnes ju zrejme podali. Matovič chce vo vláde zostať, a to v pozícii novej nejakej funkcie. Hovorí, že teda podpredseda by to mal byť, podpredseda vlády pre boj s korupciou. Tak neviem, či ste to celé... Ja toto... som to pochopil tak, že Matovič sa vzdá funkcie premiéra, ak podá demisiu aj Čaputová. No, toto pozor, ale toto... To je zaujímavé. Ale tak... tento pán Sulík dostal ministerstvo, teda jeho strana, navyše ako dar od Olano. Však to sme sa dozvedeli. Je to pravda, nemali nárok na tri ministerstva, no ale on nechce odtiaľ odísť, lebo to bolo darované a ľudová múdrosť hovorí, že darované mu koňovi nepozeraj na zuby a čo sa dáva, to sa z pekla nevydáva. A však Sulík odišiel. Veď už skoro všetci sa vzdali. Všetci sa chcú vrátiť, ale zase mal by odísť pravdepodobne aj ten, jak sa volá? No tak to ako máme predseda. Vedieť? Predseda z koho? Predseda Olano. No, ja? Predseda vlády. Matovič? Že jak sa volá? Lebo on napríklad urobil krásnu vec, že rozviazal polícii ruky. A teraz by mal rozviazať pracovný pomer. Okay. Je to, dobre, to skončilo. S tým tretím ministerstvom, podľa matematiky, tak Sulík má asi na 1,70 ministerstva nárok, ale dostal 3, aby bol pokoj. Aby proskrátka, lebo už oni sa poznajú dlho, tak vedia, čo od koho očakávať. Mne to pripomína ten dialog, čo ty si napísal, čo hrávame, ale už sme to nehrali rok však. A tam v jednej situácii ja hovorím, že ako tie, že Milan hovorí, že no, niektoré veci sa už vôbec nevrátia. A ja na to hovorím, no ako tie peniaze, čo som ti požičal. Ona to, no dovol, a toto čo má byť, že si mi požičal, no? No tak dovol, no tak toto je ale úder pod pás, niečo v tom zmysle. Tak ja si od teba požičiam peniaze, áno, čo už samo o sebe je teda strašné. A ty namiesto toho, aby si disciplinovane čakal, kým ti ich vrátim, tak ty mi to pripomínaš pri každej príležitosti. No a Sulík sa tvári, no tak dovol, no tak mám 3 milióny, a ty, keď ti ho mám vrátiť, tak ty si ešte dovolíš mi to. To je presne podobná situácia. Ja si myslím, že Sulíkovi bolo treba ešte pridať jedno ministerstvo. Ja si myslím, že pridať, ale neviem, či ministerstvo. Ale... Tomáš, povedz ty, lebo ja budem dlhšie. Hej. Ja len skrátke... Nevadí. Nemá nič. Ty mi bežne berieš slovo, nevadí. Ja sa potom ešte vrátim. Dobre, ja len chcem povedať, že ja som dokonca už niekde započul, že pre upokojenie situácie na Slovensku je ochotná odstúpiť aj britská kráľovná Alžbeta II. Áno. No, čo by možno tak veľmi... Veľmi pomohlo. A myslím, že aj jej by to dobre padlo. To je taká vhodná príležitosť, že ona tiež rozmýšľala, jak už z toho celého von a dokonca ja si myslím, že možno aj predseda konferencie biskupov, keby, že by tak postupne sme všetci zložili funkcie, že sme pripravení, že by to pomohlo. Ale čo mňa zaujalo, že ja, ak vidím nejaké riešenie z tohto von je, neviem, či ste niekedy zachytili taká relácia, bola taká reality show, že Big Brother. Áno, bolo. Že boli ľudia zavretí v nejakom tomto na nejaký čas. A vraj niekde v Južnej Amerike vzniklo také niečo, že oni to nahrávali. Tí ľudia tam boli zavretí 3 mesiace, ale sa to nenahralo. Že oni tam vlastne 3 mesiace a podľa mňa by sme toto mali... Teraz sa to prenieslo na Slovensku. Že zavrieť ich... Zavrieť ich, ale neinformovať 3 mesiace a nechať, nech to celé dorieša bez nás a nám len na konci oznámia, že ako to dopadlo. A to ale my budeme tipovať, že ako to dopadne. No, tipovacia súťaž by mohla. Ak to vyhrá, bude zavretý. Ja som sa zlákla, že premiér. Len poviem na vážno, že tí, čo odišli, mnohí najprv boli vypoklonkovaní pánom Matovičom, však Kolíková ministerka tam si dal podmienku, že ona by mala odísť a ďalší. A to bola pomsta, ako sme sa dozvedeli. A ja len chcem povedať, že už Konfucius povedal, a pán Matovič by si to mal zapamätať, že kto sa vyberie na cestu pomsty, mal by si vykopať 2 hroby.
Dobre, tak toto sú časné. Nie je smiešné, ale na vážno, Olinka. Počúvajte, ale už Kolíková dosť. Povedala, už aj ja chcem niečo. Že si nevie predstaviť pokračovanie pod vládom, pod vedením Matoviča. Čiže on tomu vyšiel? Keď si to nevie predstaviť. Ale je to takto, no. Pozrite okay. Sa. No. Všetci chcú, aby Matovič podal demisiu, ale nikto netuší, že keď podá demisiu premiér, tak padá celá vláda. A on bude poverený, aby až do vymenovania novej vlády tú vládu viedol. To celé je strašná komédia. Mohli by, ale netušia. Matovič naozaj nie je schopný viesť vládu, v ktorej je Sulík, treba dodať. Čiže ono to nejde. Ani v ktorej je on sám. No, to je možno tiež dosť. Ja to celé chcem zhrnúť. A chcem pozdraviť nášho priateľa spoločného, pána Sica Oľa, pána doktora Ilčíka, ktorý mi poslal toto zhrnutie. A je to presné. Znie to ako bláznovstvo, ale ono je to pravda. Čiže tiež to bude smutné, čo poviem. Ale počúvajte. Sulík povedal, že nech Matovič skončí. Matovič povedal, nech Sulík skončí. Sulík povedal, že skončí, keď skončí Matovič. Matovič povedal, že skončí, ale sa vráti. Sulík povedal, že skončí, keď skončí Matovič, ale keď sa Matovič vráti, tak sa vráti aj on. Tak, Kolíková povedala, že skončí, ale možno sa vráti. Remišová povedala, že neskončí, ale možno skončí. Krajniak nepovedal, že skončí, ale skončil. Krajčí povedal, že neskončí, ale tiež skončil. Remišová povedala, že vládnu krízu treba skončiť do stredy. Sulík povedal, že do ďalšej stredy. Kolár povedal, že do ďalšej stredy. Matovič povedal, že nebude predseda, ale minister. Ale nebude to minister, ale podpredseda. Nebal by to všetko skončiť niekto iný? Niekto, kto chodí v bielom plášti a má ambulanciu vo veľkom záluži?